V mojej záhrade práve vrcholí sezóna rajčín a tak hľadám veľa receptov, do ktorých môžem použiť a medzi inými patrí aj táto bolonská omáčka, ktorú si vyrábam či už z konzervovaných alebo v tomto prípade čerstvých rajčín. Na základ budete potrebovať cibulku a hovädzie mleté mäso, ktoré si spolu opražíme a same sa zatiahnu pory a okrem toho budem potrebovať tú hlavnú teda položku a to sú rajčiny. Viem, že veľa ľudí ich najprv ošúpa a potom pokrája na kocky. Ja na toto popravde nemám moc trpezlivosť, preto ich väčšinou len rozpolím a už ich len postruhám, tým sa v podstate same od sebe oddelí tá šupka a mám dokonalo pripravené rajčiny, ktoré už potom len nechám dusiť. S mojim predpraženým mäskom už len pridám koreniny ako sol, čierne korenie, bobkový list a nesmie chýbať ani jedna čajová lyžička cukru a takto to nechám variť až do zmeknutia. Ak bude rajčinová omáčka moc hustá, môžete pridať ešte trošku omáčky alebo vody z cestovín. Takto pripravená omáčka je skvelá pri cestovinách alebo špagetách alebo na prípravu lasaní. Tento ako iné chutné recepty nájdete na www.recepty.sk. Dobrú chuť!